Dúfam, že si obíva tam v tom šatníku budem mať niečo také, ako si obliekam ja, keď chodím ku tej jednotke. Ale hio, cowboy! Podľa mňa chlapom sa toto páči veľmi. V živote som nestretla človeka, kto by mal food fetish. Veľmi malé percento chlapov, čo nie sú ušiláci. Ako sa zaujímaš udržateľnú módu? No. Kde nakupuješ? Ty. Nákupné maniačky. Dnes o 16:00 na Jojke.